Chlapci, dáme ešte. Dnes večer vám slavu hráme. A všetky ruky hore. Dnes večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme, hej. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, nádu nám všetkým dávajú. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, náladu nám všetky dávajú. A ideme spolu! Šalalajlalajlalajlalajla, čakajú. Ja nejdem, ja nejdem, domov ma volajú. Ja nejdem, ja nejdem, domov ma volajú. A na záver druhý hore. Keď ja pôjdem, keď ja pôjdem na tú Myjavu, tam ma čaká veľká láska, ktorá sa mi páči. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, že iskra preskočí. Možno áno, možno nie, čakám, že láska nastane. Pozerám sa jej priamo do očí, čakám, že iskra preskočí. Možno áno, možno nie, čakám, že láska nastane. A
pozerám sa jej priamo do očí, čakám, že iskra preskočí, možno áno, možno nie, čakám, že láska nastane. Ďakujeme pekne, vážené dámy, vážení páni, dneska večer pre vás skupina Benefit. Manželia Klimentovci, veľký potlesk, skupina Cortina. Duet. Akropola. Daniel a Petra. Borovička. Vlastička Mudríková. No ako sme mohli zabudnúť na Vlastičku Mudríkovú? Vážené dámy, vážení páni. A teraz už naozaj. Ja sa s vami lúčim. Bolo mi tu s vami fantasticky. Ja som veľmi rád, že tú 40-ku som si užil úplne s vami. Že top. Boli ste skvelí. Veľký potlesk. Ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne. A ako by náš pán farár nedeľu povedal, rozídneme sa v pokoji. Ďakujem pekne. Tento hudobný program prináša na vaše obrazovky tvkasino.sk.